Ahojte, volám sa Laura a robím OnlyFans. Ešte to tak nezarába a preto musím aj pracovať na plný úväzok, aby sme s mojím frajerom mohli žiť náš pohodlný život. Môj priateľ Radovan nie je vzdelaný človek a preto musel ťahať nočné ako striptér v jednom nemenovom bare v Ružomberku. Kvôli tomu som často bývala sama doma. Tento večer nebol výnimkou. Už po tretíkrát tento týždeň. Radovan mal nočnú a ja som vedela, že sa vrátim do prázdneho domu, kde na mňa nečakal nikto. Iba moje tešidielko a neotvorené správy od starých panicov. Keď som konečne dorazila domov, bola som úplne vyčerpaná. Celý deň v práci mi dal zabrať. Pracujem totiž v materskej škôlke a počúvať tých faganov revať je celkom náročné. Predtým, ako som sa mohla vyvaliť k telke, aby som si pozrela rúžu pre nevestu, musela som ešte vybaviť jednu vec. Jeden z mojich fanúšikov si kúpil vodu, v ktorej som sa včera umývala. Bolo ju teda treba zabaliť a poslať. Pôvodne ma čakal ešte fotoshooting mojich chodidiel, no stále sa liečím z mykózy nechtov, ktorú som dostala pred týždňom na kúpalisku v Margecanoch. Táto choroba znížila moje zárobky skoro o tretinu. Po dokončení objednávky pre môjho fanúšika som sa konečne vyvalila na gauč a aj s tešidielkom pozerala na Radka z rúže. Bodaj by aj môj Radko vyzeral ako ten z rúže pre nevestu. Popri pozeraní som si podávala tiket na virtuálnych chrtov. Dneska to už konečne vyjde, cítim to v kostiach. Kamarát mi povedal, že je to tutovka. Keď epizóda skončila, uložila som sa do postele a išla spať. Zaspala som celkom rýchlo. Žiaľ, môj spánkový režim narušil hlasný zvuk z dolného poschodia. Prudko som sa prebrala a ostala v šoku, čo sa deje. Ako keby niekto vylomil dvere alebo rozbil okno. Človek by sa mi krvi nedorezal. Vystrašene som sa postavila a na obranu zobrala prvú vec, čo mi prišla po ruke. Konkrétne moje tešidielko. Pomaly som zišla dole, verím tomu, že aj nenápadne, pokiaľ by predposledný schod nezavrzgal ako kríže priemerného voliča Smeru. Za to môžu tie lacné parkety z IKEA. Uprostred obývačky stál cudzinec v čiernej mikine, prehrňal sa v mojich veciach a očividne hľadal niečo cenné. Ako započul vrzgajúci schod, hneď upriamil svoju pozornosť na mňa. Moje telo zaliala zmes strachu a zvláštneho vzrušenia. Nebol to ale múdry zlodej, na hlave mal presvitnú silónku, a teda som mu videla do tváre bez problémov. Neviem prečo, ale predstava, že ma niekto vykrádá, ma extrémne vzrušila. Prišlo mi to ako z filmu, a v hlave mi behala myšlienka, ako by sme z toho spravili nové video na mojom OnlyFans. Bolo to nebezpečné, nečakané, ale Rado by to určite pochopil. Hej, čo tu robíš? Vyhrkla som a mierne sa pousmiala. Zlodej sa ku mne otočil a nechápavo sa na mňa pozrel. Daj mi všetky cennosti a peniaze, nič viac ma nezaujíma. Pokrčila som ramenami a rozhodla sa trochu zaexperimentovať. Vieš, možno by sme sa mohli dohodnúť inak. Môžem ti toho ponúknuť oveľa viac. Povedala som sladkým hlasom a strategicky sa oprela o chladničku. Potom som ju otvorila a tvárila sa, že som sa zasekla medzi jogurtami a zipser šunkou. Zlodej na mňa chvíľu hľadel a potom pokrútil hlavou. Prosím ťa, nemám čas na takéto veci. Fakt potrebujem len peniaze. Z jeho pohľadu som vycítila jasný nezáujem, no bola som si istá, že ho zlomím. Rozhodla som sa, že pristúpim na jeho pravidlá a možno potom povolí. Prekvapilo ma, že ma nechcel nejako zviazať, celkom som sa na to tešila. Možno to bolo tým, že som nekladla žiaden odpor, alebo tým, že nepôsobím ako najostrejšia ceruska v peračníku. Zobrala som ho na druhé poschodie s tým, že mu dám zlatú reťazku po babičke. Keď sme prišli do spálne, otvorila som skriňu, aby som ju vytiahla. Ako som ju otvorila, zvodne som sa do nej hodila a vykríkla: Step zlodej, zasekla som sa. Prosím, pomôž mi. Namiesto toho, aby sa konečne pochlapil, ma z nej ale fakt vytiahol. Lepšie? Spýtal sa. V tomto momente som rezignovala a tú zlatú reťazku som mu hodila do tváre. Nechápal, čo sa deje a spýtal sa ma, či je všetko v poriadku. Jasné, všetko je super. Akurát ma okráda neznámy chlap a ani si to so mnou nechce rozdať. Step zlodej si dal dole pančuchu z tváre a povedal: Počúvaj, ja som gej. Povzdychol si. Mám finančné problémy. Všetky peniaze som pretočil na automate alebo zainvestoval do Dogecoinu. Do toho ma aj vyhodili z práce. Potom ako zistili, že v sklade na tajnášku čuchám k toluenu. Mrzí ma, že to neprebieha tak, ako by si predstavovala, no nemám na výber. V tej chvíli sa môj prístup zmenil. Už to nebol len zlodej, ale nešťastný človek v núdzi, ktorému som chcela pomôcť. Nečakane ma premohol súcit. Nebola som bohatá, ale vedela by som mu pomôcť. Pozri, možno ti viem pomôcť, mrzí ma v akejsi situácii. Povedala som. Byť závislý musí byť ťažké, neviem si to predstaviť. Síce dávam väčšinu výplaty na tikety na Nike, no kebyže chcem, tak viem prestať. Závislá rozhodne nie som. Chcela som mu pomôcť a preto som ho pozvala na víno, aby sme to spolu vyriešili. Chvíľu na mňa pozeral, ako by sa snažil pochopiť, či som blázon, alebo len príliš bohatá na to, aby mi záležalo na vykrádaní.
Nemal ale čo stratiť a nakoniec prikývol. Otvorila som fľašu červeného vína a naliala nám obom. Štrngli sme si a potýkali. By the way, ja som Samo, ale kamaráti ma volajú Samík. Samík, čo rád sa dá na kolík. Povedal. Ja som Laura, ale kamaráti ma volajú Laura. Pozrel na mňa nechápavo a následne sme debatovali dlhé hodiny. Nakoniec sme prišli k šialenému nápadu. Spravíme podcast na Spotify. Cesta teplého zlodeja a úspešnej content creatorky. Je to dokonalý a originálny nápad. Na jednej strane som bola smutná, že je gej. Bol celkom pekný, no na druhej strane mám s kým chodiť na nákupy. Rado na to nikdy nemal čas a náladu. Taktiež som sa rozhodla mu pomôcť finančne a požičala som mu nejaké peniaze a ubytovala ho u mňa na nejaký čas. Na druhý deň sme boli najlepší kamaráti, veľmi sme si sadli a brala som ho ako dôležitého človeka v mojom živote. Chodili sme spolu na nákupy, na pedikúru, do Starbucksu, rozoberali chalanov, vymýšľali koncept podcastu a smiali sa na tom, ako sme sa vlastne stretli. Naša prvá epizóda podcastu vyšla presne mesiac potom, ako sme sa stretli. Teda, potom, ako sa vlámal ku mne do domu a chcel ma okradnúť. Dosť nám s podcastom pomohol aj Rado, je technický typ, takže zariadil väčšinu vecí. Zo začiatku sa mu nepáčilo, že u nás Samík ostáva, nie preto, že nás chcel vykradnúť, ale kvôli tomu, že je gej. Radko bol vždy tak trošku homofób, no počase sa jeho názor začal meniť. Myslím si, že mu to prospelo. Nemali by sme voči takýmto ľuďom cítiť hnev, je na čase, aby sme to ako spoločnosť akceptovali. Všetko bolo perfektné, podcast sa nám rozrastal, mali sme za sebou veľa úspešných projektov a môj OnlyFans účet tiež prosperoval. Dokonca sme jeden vytvorili aj Samkovi, najmä jeho séria Samík. Neodmietne žiaden kolík nabrala na popularite. Život bol perfektný až do momentu, keď som prišla domov skôr z práce a pristihla som ho v posteli s Radovanom. Vtedy sa mi všetko zrútilo. Stála som vo dverách a hľadela na nich. Oni dvaja sa tvárili spokojne. Možno kvôli tomu, lebo som ich načapala práve v tom najlepšom. Keď si ma všimli, Rado sa mi to snažil vysvetliť, že to bola len nehoda. Že vraj upratovali celý dom kompletne nahý, lebo im bolo teplo. A keď prišli do spálne, tak sa Samo pošmykol a spadol naňho. Rado sa ho zo seba snažil striasť a akurát v tom momente som vošla do izby. No cap, láska, dodal Rado. Pôvodne som tomu uverila, no keď som sa o tom bavila s ostatnými, tak mi povedali, že to je určite vymyslené. Nechápem ale, prečo by mi o tom klamali. Keď som ho s tým potom konfrontovala, so zámerom, že môžeme byť v tomto vzťahu aj traja a že by to prospelo aj nášmu kontentu na OnlyFans, odmietol to. Údajne to už trvá nejakú dobu a už plánovali rôzne spôsoby, ako sa ma zbaviť. Spomínal niečo o nejakej nehode, no nemala som uzavretú žiadnu poistku, takže s tým chceli ešte počkať. Pochopila som to a nechcela som im v tom ďalej brániť. Láska je láska, dodala som. Môj život sa ale obrátil na ruby. Musela som sa presťahovať do menšieho bytu a zrazu som na všetko bola sama. Našťastie som mala ale rozbehnutý biznis a vyhrala som pár tiketov z kohútich zápasov. Život pokračoval a ja som ďalej fotila nohy a predávala vodu, v ktorej som sa umývala. A čo sa stalo so Samom a Radom? Po približne pol roku, ako som ich načapala, sa zobrali na úrade a adoptovali si malého Číňanka, že vraj lacnejšie ako kúpiť ryžovar.